Volám sa Mária Ösiová, som koordinátorka nízkoprahového programu pre deti a mládež Cirkus, ktorý sa nachádza na Klokočine. Funguje takým spôsobom, že poskytujeme nízkoprahové služby deťom a mládeži, približne od 10 do 20 rokov, čo znamená, že poskytujeme taký bezpečný priestor na trávenie voľného času, kde my tak veľmi jednoducho zvykneme hovoriť, že môžu robiť čo chcú a kedy chcú, za podmienok, akých chcú, samozrejme v hraniciach nejakých pravidiel, a takisto chodívame priamo von do ulic a oslovujeme túto mládež s ponukami rôznych nejakých aktivít, ale aj poradenstva, alebo preventívnych aktivít, alebo len trávenia voľného času. Pre mňa to začalo približne pred 7 rokmi, keď ešte ako študentka na vysokej škole som sa prihlásila na prax. Neskôr som sa stala dobrovoľníčkou, neskôr som už mala nejaký čiastočný úväzok a takto to išlo ďalej a ďalej a dneska som teda koordinátorka tohto programu. Najinšpiratívnejšou časťou našej práce sú vždycky kontakty s mladými ľuďmi a to, že sa k nám vracajú napríklad každý deň alebo že prichádzajú so svojimi nejakými nápadmi a projektami, ktoré im potom pomáhame zrealizovať. A vždy, keď sa to podarí zrealizovať, tak sme z toho veľmi takí nadšení a veľmi sa z toho tešíme. Toto by som povedala, že je také najinšpiratívnejšie. Myslím si, že keď pracujeme s mládežou, tak stále sú tu nejaké nové trendy a stále sú tu nejaké nové obzory, kam sa môžeme posúvať alebo kam sa môžeme vyvíjať, aby sme našli aj nejaký spoločný dialog alebo aby sme vedeli tvoriť aj nejaké nové hodnoty. Toto sú veci, ktoré ma veľmi posúvajú a veľmi chcem ako keby prinášať nejaké stále nové a nové spôsoby práce. Rovesníkom by som chcela odkázať, aby si robili, čo sa im zachce robiť, pretože vtedy keby človek najradšej asi robí to, čo sa mu chce robiť a verím tomu, že z tohto vychádzajú potom aj najlepšie také nápady a najväčší zápal v rámci nejakých činností.